Čaute, čaute. Tak nachádzame sa na Lemery Beach. Je to v podstate pláž s čiernym pieskom, ako vidíte. Keď som sem prichádzal, tak týždeň predo mnou tu bol ten tajfún Christina, ktorý dosahoval až 240 km rýchlosť. Takže táto pláž je teraz momentálne uzavretá, lebo všetko čistia, je bez elektriky a vody, lebo ešte to nestihli za ten mesiac celé dorobiť. Takže vám ukážem aj nejaké veci, ktoré možno, že tu boli aj po tom tajfúne, čo ešte neodstránili. Tam vzadu vidíte popadané palmy, tunak, všetko čistia a spalujú, čo tu popadalo. Ale pláž je ináč, ako sami vidíte, čistá. A zase nikoho. Ako vidíte, tunak, tento rezort im tu sfúklo úplne. Neviem, či neskrachovali, lebo iba jeden človek to tu upratuje v tomto rezorte. Ale loďky sú všetky OK, ktoré vás môžu odtiaľto odviezť na iný ostrov. Tu v tomto rezorte som si chcel zabezpečiť ubytovanie, keď som sem išiel, ale keď som počul, že ako to tu dopadlo, tak som to zrušil. Ale mám to ešte na videách z marca, kde uvidíte, že fakt je pekný ten rezort. Idem sa pozrieť dovnútra, že ako to vyzerá. No, tu vnútri už to majú pekne upratané, vyčistené. Možno, že tu aj ponúkajú ubytovanie. Tu hore je tiež také ubytovanie s výhľadom na more. V tomto rezorte ich trošku pán Božko viacej potrestal, ale keď majú takéto búdky postavené z tých paliem a z toho bambusu, tak asi to moc pri takom vetre nevydrží. Bohli, ako by dopadli naše paneláky v Petržalke pri takom vetre, lebo u nás už keď fúka vietor okolo 80 km rýchlosťou, už je čo povedať. Tak tento rezort, keď som tu bol v marci a pozrite si moje videá z marca, tak to bol ten krásny rezort. Pozrite, jak to im tu rozbilo celé. Tu hore práve na tej terase, tam je krásne ubytovanie. Boli také krásne altánky, to im asi všetko poskupovalo preč. To vidíte, tu aj kokosy už padajú teraz, lebo je tu trošku väčší vietor. Ale tuto bude asi OK vo vnútri, ideme sa tam pozrieť. Tu majú taký obchodík, kde si môžete kúpiť nejaké malinovky, ale keď sa pozriete tu okolo, tak tu vo vnútri toho rezortu je to stále pekné, čisté, len tam pri tej pláži im to dalo všetko dole. Pred rezortom také parkovisko, ako vidíte, tak tu už od tej pláže už to vyzerá ináč. Tu je recepcia, všade vlajú takéto zástavy, tu je to uzavreté všetko. Takže kto by chceli ísť v najbližších mesiacoch sem na Lemery a chcel mať nejaký krásny zážitok z pláži na Filipínach, tak neodporúčam zatiaľ, pokiaľ si toto nedajú zase znovu do poriadku. Recepcia. A tu sú také domčeky, v ktorých sa býva. Ceny vám teraz nepoviem, ale má to na tom staršom videu, keď si pozrite Beach Lemery Orlando. Teraz momentálne to moc neprevádzkujú, iba pre robotníkov, ktorí tu pracujú a čistia tento rezort. Takže vidíte tu ten bazén, tu sa nič nestalo. Orlando's Beach. Takže kto sa chce, tak sa môže aj tu okúpať. Takže Oli, are you okay? Yes, I'm okay.